Dobrý večer. Zajtra musím zvolať Bezpečnostnú radu Slovenskej republiky, vládu a hovoriť s koaličnými partnermi. Hneď potom odcestujem do Paríža na bojovú poradu o Ukrajine, ktorú narýchlo v priebehu ostatných hodín zvolal francúzsky prezident a ktoré sa podľa všetkého zúčastnia všetky členské štáty Európskej únie, ako aj niektoré nečlenské štáty, ktoré sú však členmi NATO. Dôvod porady je jasný. Včera som pri príležitosti druhého výročia vojny na Ukrajine povedal, že stratégia Západu vo vojne na Ukrajine zlyhala. A postavil som otázku, aká bude ďalšia reakcia Západu. Buď po A pôjde do totálnej eskalácie napätia a ďalšej bezhraničnej vojenskej a finančnej podpory Ukrajiny, hoci si uvedomuje, že o rok či dva budeme na tom istom mieste ako teraz. Alebo po B, Západ predstaví zmysluplný mierový plán. Nebuďme naivní. Som presvedčený, že po A je správne. Z informácií o témach, o ktorých máme zajtra hovoriť, idem ráz po chrbte. Aj preto musím zajtra ráno hovoriť s bezpečnostnými, spravodajskými a politickými zložkami štátu. V jednej veci mám však úplne jasno. Aj keby ma mal môj postoj stáť funkciu predsedu vlády, urobím všetko, aby som zabránil priamej účasti slovenských vojakov vo vojne na Ukrajine.